Nie, ja ďakujem veľmi pekne za slovo, asi som príliš blízko mikrofónu, takže ja ešte raz vás chcem mene teda CKO privítať u nás v našom občianskom centre. Je pre nás veľkou cťou, že práve dneska, kedy teda slavíme nielen narodeniny otvorenia nášho občianskeho centra, ale samozrejme aj narodení nášho národovca Ľudovíta Štúra, s ním Československa, že tieto v podstate tri dátumy nejakým spôsobom asi mali prísť dokopy a ja som veľmi rád, že teda môžeme sláviť takto spolu. Ja som si pre vás pripravil, bol mi teda povedané, že nemám dlho rečník a pravdepodobne sa mi to ale nepodarí splniť, ale budem sa snažiť byť čo najkračšie. Ja som si teda pre vás pripravil takú krátku prezentáciu. Je to v podstate také pokračovanie alebo premostenie príhovoru, čo mala aj pani primátorka a pani riaditeľka. Je to možno také rozdrobenie si nadrobné, prečo tu sme, respektíve kto sme, čo sme, prečo tu sme a v podstate tak nejak si zrekapitulovať to, čo sme za posledný rok dosiahli. Možno si ukázať také tie dielčie úspechy, aktivity, ktoré tu boli zorganizované. Takže ako už bolo povedané, v podstate zriadovateľom tohto občianskeho centra je Centrum komunitného organizovania. Je to mimovládna organizácia, ktorá sa už dlhé roky venuje, ako sa nepovedala, komunitnému organizovaniu, aktívnemu občianstvu. A jeho akcie hlavnou úlohou je tak nejak motivovať občanov, aby sa stali aktívnymi. Motivovať občanov, ale nie len občanov, ale v podstate tvoriť také občianske iniciatívy, ktoré na rôznych geografických plochách fungujú a aktivizujú tých ľudí. A presne na konci 90. rokov sa podarilo niečo podobné tu po zvolenie na Západe, kde sa obdobná občianska iniciatíva zrodila, ktorá v podstate postupom sa stala úplne absolútne individuálna a samostatná. A to, čo robila dlhé roky, bola, a čo v podstate stále sa snaží robiť, je monitorovať tak viac menej potreby ľudí, ktorí tu žijú a riešiť problémy, spolupracovať, či dobrovoľne alebo nedobrovoľne s mestom zvolen a tak nejak vo finále sa snažiť vylepšiť komunitu, v ktorej žijeme. Takýmto spôsobom v podstate pred dvomi rokmi vznikla taká tá prvotná myšlienka alebo prvotná idea mať na tomto sídlisku nejaké miesto, kde by sa ľudia mohli spoločensky a sociálne vyžiť. Tým samozrejme nemyslíme len nejaké bary a reštaurácie, ale skôr nejaké miesto, kde by tí ľudia mohli po práci prísť na svoju aktivitu a tak nejak sa inak zrelaxovať. Či mali sme tú myšlienku, mali sme tu v podstate miesto, pretože základná škola bola tak ústretová, že v podstate nám ponúkla tieto priestory a mali sme tu aj bez mene nejaké know-how, pretože už dlhoročne sme spolupracovali s norským partnerom, ktorý vo svojej komunite v hlavnom meste Oslo v Sagene otvoril takéto komunitné centrum. Čiže v podstate pred tými dvomi rokmi, respektíve my tu momentálne neslavíme len narodenie alebo respektíve otvorenie občianskeho centra, ale aj v podstate vznik tej myšlienky, ktorá vznikla presne takto pred dvomi rokmi, kedy nás prišli pozrieť naši norskí partneri a kedy začali prvé také tie iniciačné rozhovory o tom, ako by malo takéto občianske centrum vyzerať, na čo to je, prečo to je a tak nejak vysvetliť ľuďom, ktorí úplne možno nerozumeli tej téme, prečo to tak strašne dôležité. Toto sa stalo v októbri roku 2013 a odtedy sa v podstate začína tak nejak tatovať taká tá éra tohto nášho občianskeho centra. Tak toto vyzeralo pred tými dvoma rokmi, kedy sme v podstate prišli na mestský úrad veľmi maličkou dušičkou a v podstate predstavili myšlienku, ktorá vonku možno bola samozrejmosťou, ale ako sa neuž povedala, v našich podmienkách len veľmi málo viditeľná. Ešte aby som možno mohol trošku vysvetliť terminológiu, pretože my veľakrát používame slovo ako komunita, komunitné centrum, občianske centrum, OKO. A teraz možno nie všetci vieme, že čo to všetko je, no to je v podstate toto. My sme v komunitnom centre, my sme v občianskom centre, my sme v OKO, ale možno, že by sme sa mohli dohodnúť, že by sme radi používali to spojenie občianske centrum. Prečo? Pretože my sme to komunitné centrum prevzali z anglického community center. To si teda do slovenčiny preložíme ako komunitné centrum. Ale keď sme si ho my preložili do slovenčiny, prešli sme na to, že takýto názov už existuje a je zakomponovaný
v legislatíve a je veľmi jasne definovaný. Komunitné centrum podľa zákona o sociálnych službách je veľmi jasne definovaný pre určitú cieľovú skupinu a určité služby. Toto je však niečo, kde sme my nechceli ísť. My sme nechceli naše centrum limitovať len pre určitú skupinu a len pre určité aktivity. Chceme dáta otvoriť pre všetkých a pre aktivity, ktoré pre tých ľudí budú najvhodnejšie. Tým pádom sme prešli z pomenovania komunitné centrum na občianske centrum. Skrátka občan je každýkoľvek z nás. Občan, čo žije tu na sídlisku, občan úradník, občanka poslankyňa a podobne. To znamená, že je to fakt pre všetkých a tie aktivity si ľudia určujú sami a nie nejaký zákon. Takže toto je asi taký ten tej terminológii, aby sme sa možno ujasnili, že čo je v podstate to, kde sme momentálne. Ako som spomínal, v oktobri teda začali nejaké iniciačné rozhovory, ale asi ten najdôležitejší dátum bol február roku 2016, keď sme teda tri dámy pozvali na pracovnú cestu do Norska. Bola to teda vtedajšia pani viceprimátorka Petra Staníková spoločne s pani riaditeľkou Potomčíkovou a taktiež Dagmar Weissovú ako reprezentantkou mestského úradu. A ja si dovolím tvrdiť, že my sme ich veľmi úspešne infikovali takouto myšlienkou zriadenia občianskeho centra v našich podmienkach, pretože ako náhle sme sa vrátili z tejto cesty, tak všetky tri dámy začali úplne ako čeličky pracovať na niečom, čo my sme si v podstate mysleli, že to bude mať nie pol roka trvania, ale aspoň 5 alebo 10 rokov. A oni sa schytili do roboty tak, že v podstate v marci sme už mali vypracovaný projekt a od toho obdobia to prešlo strašne rýchlo. Máte teda bol pripravený projekt, ktorý v spolupráci Mestského úradu Zvolen a CKO. V lete 2014 nastala prvá etapa rekonštrukcie tohto centra, to znamená vonkajší chodník, po ktorom ste prišli, bezbariérový prístup, ale aj interiérové rôzne úpravy. A v septembri a oktobri teda príprava ďalšie podporné dokumentácie finančné oplnenia a právnej zodpovednosti. Tak to veľmi rýchlo možno užité, ale pre nás teda trošku stresujúce obdobie, ja si pamätám, že my sme teda zasadňovali s našou finančnou manažérkou, keď sme nastavovali všetky tieto veci, pretože sme presne nevedeli, ako to spraviť, ale snažili sme sa najlepšie, tak my sme fakt vtedy spávali tak zo pár hodín, ale malo to asi čo do seba, pretože potom 21.10.2014 sme slávnostne teda otvorili niečo, čo sme ešte ani nevedeli, že bude fungovať, ale dali sme do toho všetko. Tuto sú len tak ako zo pár fotiek našich dobrovoľníček, ako upratovali priestory a môžete vidieť, že teda dobrovoľníčtilo sa rôznymi spôsobmi. A takto to vyzeralo pred rokom, keď sme otvorili naše občianske centrum. Bolo tu úplne plno. Ľudia sa teda chceli prísť pozrieť, že čo to bude zač, toto naše čudo. Podľa mňa veľa ľudí tomu ani tak veľmi nevedelo, ako skôr sa prišlo pozrieť, že teda to sme zač, čo sme zač. Ale my sme sa teda veľmi šťastne tvárili, pretože sme v podstate tu siali v priebehu veľmi krátkeho obdobia niečo, čo v iných geografických polohách by trvalo fakt roky. A čo sa v podstate stalo za ten rok? No nastavili sme nejaký harmonogram dvoch typov aktivít, my voláme pravidelné a nepravidelné. Pravidelné sú tie, ktoré sa teda odohrávajú vždycky v nejaký čas a v nejaký stanovený dátum. A tých aktivít máme fakt veľa, od pohybových, máme tu spoločenské tance, pred 4 týždňami sme začali argentínske tango, yoga, zumba, Fit24, vzdelávacie, voľnočasové, komunitné, tých aktivít je fakt veľmi veľa na to, aby sme ich vymenovali možno len v takéto krátkej prezentácii, ale dúfame, že teda v najbližšieho obdobia bude ešte viacej. Ja by som teda ešte vyzdvihol, že máme tu aj niektoré centra alebo niektoré subjekty, ktoré u nás sídlia. Sú to napríklad Materské centrum Rodinka, Klub seniorov, Klub rady mladých, Heureka, Kružok pre mládež Svetielko, ale taktiež aj rôzne mimovládne organizácie, ktoré využívajú túto priestor na to, aby sa stretávali. Vieme veľmi dobre, že mimovládny sektor to má na školu nejaká pomerne zložité, platiť si nejaké kancelárie alebo podniku reštaurácie je zložité. A práve aj pre týchto ľudí sme sa snažili otvoriť tento priestor skrátka. Má to byť na jednej strane pre občanov, ktorí chcú robiť svoje aktivity, ale samozrejme si to má byť aj pre mimovládny sektor, to znamená pre organizácie, ktoré možno nemajú na to, aby si platili nejaké kancelárie, ale majú tu priestor, môžu sa tu stretávať. A po finále je to v podstate aj priestor pre
pre poslancov a pre ľudí, aby nadviazali nejaký dialog. To znamená, je to fakt priestor úplne pre všetkých. Tu sú len nejaké teda podpis za mých akcií a aktivít. Máme venček alebo nazvyk na venček. Máme tu rôzne sezónne výtvarné krúžky. Toto sú naši tanečníci z klubu Elita, ktorí za chvíľočku sa nám predstavia vo svojich tanečných kreáciách. Tuto máme narovnané na jobe, keď vidíte v pondelok o 6. Tak sa nezlatnite, bude to stupná aj vás o pár sviečok, ale dávajte si pozor na čo vstúpate, pretože je pravdepodobne, že vstúpite niekomu na nejakú časť tela, tak je to narvané. Máme tu rôzne teda pohybové aktivity, zumba, máme tu vzdelávacie aktivity, rôzne workshopy s mladými. My sme veľmi radi, že máme veľmi dobrú spoluprácu s touto základnou školou a že teda možno aj takýmto osvetovým spôsobom využívať tieto priestory a mladých zapájať do aktivít, vzdelávacích aktivít. A samozrejme nepravidelné aktivity, teda ako som spomínal, stretávajú sa tu rôzne mimovládne organizácie, robia sa tu rôzne tréningy a workshopy na témy ako fundraising, komunitné organizovanie, zdravá strava a podobne. Sú tu rôzne pohybové aktivity na celý deň, možno sa pamätáť na tom pohybu 1, 2 aj 3. Boli to veľmi úspešné celodenné aktivity. Máme tu ďalšie rôzne osvetové a zaujímavé celodenné aktivity. Mali sme tu kurzu oblečenia, rôzne zbierky, maratón ženskej duše a mali sme tak aj tzv. Dvojnovú detskú konferenciu, ktorá dúfajme, že to budú celé obdobia sa znova zopakuje v našich priestoroch. Takže detských aktivít veľké množstvo, my sa tak snažíme tieto priestory využiť úplne na maximum. Možno ste si všimli, máme tu v podstate 4 využívateľné miestnosti, ktoré sa snažíme konceptuálne rozdeliť na to, aký štýl aktivít sa tam má realizovať. Pán direktor, prepáč, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Áno, počítačová miestnosť, ktorá v podstate je momentálne tak trošku menej využívaná, ale dúfame, že na základe toho, že vynotíme nejaký pár počítačov, by sa bude ešte viacej využívať. Takže tých aktivít je tu fakt neskutočné množstvo. Jedna z takých hodnostných aktivít toto leto, ktorá nás tak, toto teda nie je jedna z tých miestností, toto sú WC, ale ja vám tým chcem ukázať len preto, že to bola taká tá najzaujímavejšia a jediná aktivita v tomto lete, a to tzv. Tá predávka. Tak toto vyzerá, keď pôjdete na WC momentálne. Takže to len tak preto, prečo ste možno niektorí nemohli na aktivity prísť v lete, bolo to práve preto, pretože sme predávali naše vece. A toto, ono v podstate, je to video, je napojené na hudbu, ale myslím, že to nie je podstatné. Je to konkrétne maratón pohybu. Je to veľmi krátke video, ale môžete si aspoň pozrieť, ako to v podstate bolo, že sme fakt priniesli rôzne skupinky ľudí, ktorí takýmto spôsobom vyplnili celodenný program. Ja pri tejto príležitosti musím povedať, že aj keď možno z začiatku sa zdalo, že toto centrum, občianske centrum bude hlavne pre západňarov a pre obyvateľov tohto sídliska, my sme po roku zistili, že to vôbec tak nie je, že toto občianske centrum by sa ani nemalo volať západňarské, pretože nám fakt chodia ľudia z celého mesta a dokonca k nám chodia aj ľudia z iných miest, ako z Banskej Bystrice a zo Žiaru nad Hronom, takže pravdepodobne si robíme meno, veľmi dobré meno aj mimo nášho mesta, za čo sme veľmi vďační a dúfame, že teda do budúcna to nebude len lokálne občianske centrum pre toto mesto alebo pre mesta, ktoré sú v okolí, ale aj pre celé Slovensko a teda, že tam budú chodiť fakt ľudia z celého Slovenska. Takým tým zaujímavostiam ešte mali sme tu rôzne medzinárodné skupiny, ktoré k nám prišli. Je zaujímavé, že tieto skupiny my sme ešte ani rok neboli otvorení, avšak nám prišli ľudia zo zahraničia, aby sa učili na nás a na našom občianskom centre, ako sa to dá. Mali sme takéto skupiny z Ukrajiny, mali sme skupinu z Maďarska, mali sme skupinu z Rumunska, mali sme skupinu z Moldavska. Tieto všetky skupinky prišli k nám, aby sa naučili, alebo respektíve aby od nás tak nejak vymami je to také čaro a tajomstvo, že ako je možné, že toto tu máme za takých podmienok, veď predsa my na to nemáme nárok, veď sme
vezme z nejakej východnej Európy, ktorá v podstate absolútne nemá občiansku spoločnosť, tak ako je možné, že my tu máme nejaké občianske centrum. My sme práve takýmto dôkazom povedali, že teda naznačili, že ale je to možné a je to možné aj vo vašich krajinách. Takže aj takéto skupinky ľudí sme tu mali. Po finále teda, to je už koniec mojej prezentácie, ja teda by som chcel týmto spôsobom veľmi pekne poďakovať hlavne účastníkom a účastníčkám aktivít. Máme ich tu, ja ich vidím veľmi veľa, ja dúfam, že teda do budúcnosti ich pribudne ešte viacej. Samozrejme sú to sponzori a teda mesto Zvolená základná škola asi nás na prvom mieste. Spoločne samozrejme naši partneri z Poslo, ktorí sú s nami v pravidelnom kontakte a chcú vidieť, ako sa nám darí. A ja dúfam, že pri najbližšej príležitosti ich znovu budeme môcť pozvať a budeme im môcť ukázať, ako sa to centrum za rok zmenilo. Sú to ako americká, tak aj norská ambasáda, ktoré nás teda finančne podporili a nadácia obchodnej spoločnosti a Ecopolis. Takže samozrejme veľká vďaka aj súkromným sponzorom a v podstate všetkým, ktorí sa akokoľvek podielali na tom, že občianske centrum, aké máme. Je toto všetko vybavenie, čo vidíte, na čom sedíte. Je to v podstate všetko sponzorské alebo formou darov, takže my veľmi pekne ďakujeme všetkým, ktorí ste sa takto rozhodli nás obdarovať. Takže veľmi ďakujem na tých dobrovoľníkom a dobrovoľníčkam, ktorých bolo málo, ktorí nám veľmi bez nich nezvládli, pretože je to to, čo sa tu potrebuje a my sme veľmi radi, že ich máme. Veľmi pekne ďakujeme médiám, ktoré sa v nás asi teda robíme možno, že aj dobrú prácu, pretože pravidelne sa o nás médiá zaujímajú. Takže my ďakujeme veľmi pekne aj médiám a samozrejme všetkým ostatným podporovateľom, čiže rodinám, kamarátom, ľuďom, ktorí možno, že ani si nikdy nevkročili, ale minimálne sa o nás zaujímajú a posielajú toto naše posolstvo ďalej. Takže z mojej strany to bolo v podstate všetko. Ja ďakujem za pozornosť. Sme aj na Facebooku. Ak by ste chceli akýkoľvek podnet alebo kontakt s nami, tak môžete nám kedykoľvek napísať. Ďakujem.